Imagine. Vypadneš. No ideš, Vypadneš. no ideš. Imagine. Jasné, jasné, jasné. FHA? Vypadni, ten hlas nie je z alkoholu. Jasné, jasné, jasné. A ty keď hovoríš tým kubovým hlasom, tak sa tomu ťažko ešte aj verí. Ako? Teraz. FHA? Inicializovaný, poďaj. Čepajka bojnice. Tak daj, brácho. Teraz. Inicializovaný, poďaj. Tak daj, brácho. Inicializovaný. Teraz. Ako? Oj, ty hovno, spoločne sa do mňa grgáš. Ty hovno, grgáš. Tak daj, brácho. Ešte, grgáš. Ako? Ešte, grgáš. Ako sa vám páči na festivale Be Free. Teraz. Teraz. Čo je?